Moja mamka je pedagogička a ona si veľmi potrpela na to, aby sme aj s bratom čítali si Leporelka a podobne a obrázočky pozerali. Ona nám čítala básničky a učili sme sa naspamäť už úplne. Odkedy sa pamätám, tak sme toto praktizovali doma s mamou. A ja som sa teda naučila potom čítať a keďže som bola extrémne introvertné, takmer až autistické decko, tak ja som v priebehu prvého stupňa prečítala celú knižnicu na sídlisku 3 v družbe. A vlastne som sa veľmi nesocializovala s tými spolužiakmi, ale vlastne som iba čítala stále, no takže mama ma k tomu priviedla a veľmi dobre urobila, lebo potom som na druhom stupni čítala Nietzscheho a Kafku, čo mi veľmi prospelo v tom veku. A takže tak, no a vlastne pre mňa literatúra je súčasťou môjho života úplne odkedy sa pamätám, takže neviem si ani úplne predstaviť, že čo by som bola za človeka bez toho, aby som s tým bola takto zžitá od mala. Asi pravdepodobne by som bola úplne niekto iný, si myslím. Teraz nečítam nič, lebo nestíham, ale posledne som redigovala knihu Jany Micenkovej Krv je len voda, to je jej nová posledná knižka a tu chválim všade, tak ju pochválim aj tu. Predtým som čítala tie Anna Softové, Zuzku Šmátlakovú, Ríša Pupalu, Veronu a teraz som sa vrátila k fragmentom milostného diskurzu Rolanda Barthesa, alebo Barthesa, nikdy neviem, jak sa to má povedať, lebo jedni hovoria tak a druhý inak, no takže. A to je kniha, ktorá ma veľmi ovplyvnila, ktorá, trúfam si povedať, že mi aj zmenila život v istom zmysle, lebo je to absolútne dokonale. A dostala som teraz Nietzscheho Vôľu k moci, čerstvo vydanú a je to, čítala som z toho asi 4 strany a podľa mňa toto ma úplne rozmasakruje, už to viem po tých 4 stranách. A potom ešte som v poslednom čase čítala a tú knihu tiež strašne milujem, volá sa to Obrana masochizmu od Anity Phillips a je to skôr také akoby odborné pojednanie o tom, že prečo je človek masochista, ale je to tiež na príkladoch ako keby z literatúry a z rôznych ako keby zdrojov literárneho umenia a tak. A to je úplne výborné, takže skôr, keď si môžem teda vybrať a nie je to takže by som si to vyslovene, že čítam knihy svojich kolegov, lebo ma to zaujíma, ale ak by som napríklad išla na dovolenku, tak keď si môžem vybrať, tak si čítam skôr také odbornejšie veci. Že tým, že sa živím ako korektor a jazykový redaktor, tak čítam vlastne tie beletrie extrémne veľa, aj také, ktorú úplne nechcem. Čiže vlastne pre mňa ideálny oddych je buď nečítať vôbec, alebo čítať niečo úplne z iného brehu. No štúdium jazyka a literatúry vo mne veľmi vzbudilo takú chuť do toho prenikať stále hlbšie a ovplyvnilo to môj vzťah k literatúre v tom zmysle, že keď som sa do toho fakt tak zažrala a začala som vnímať aj tie teoretické veci, začala som sa zaoberať viacej napríklad tou interpretáciou textu, že začala som to čítať nie tak intuitívne ako kedysi, ale tak vlastne hlbšie a možno tak nejako z iného uhla som sa na to pozerala. A podľa mňa mi to aj v istom zmysle veľa dalo, napríklad, lebo písal som trebárs diplomovku o Balovi a Bal je pre mňa akoby aj na takéto nepoučené čítanie extrémne zaujímavý autor, ale keď už som tam začala nachádzať všetky tie veci, ktoré som vďaka práve tomu štúdiu už vedela, tak mi to akoby ešte obohatilo vlastne ten zážitok z toho čítania, takže v tomto smere ma to ovplyvnilo a samozrejme aj v tom, že k veľa knihám pravdepodobne by som sa vôbec nedostala, keby som tam neštudovala, že naozaj tam my sme mali v rámci jedného semestra extrémne veľa čítania, čiže ja som si tam, myslím, že plus 2 dioptrie som mala na konci štúdia. Takže dosť ako by to bolo aj náročné v tomto, ale hlavne, že ma to nútilo rozmýšľať o tom texte. Že teraz už, keď sa tej literárnej vede nevenujem, tak znova sa vraciam k tomu takému intuitívnemu čítaniu, ale už tie veci tam nejako ostávajú, hej, že už proste nemôžeš nepoučene čítať. Takže teraz som tak vlastne pol na pol, že až toľko sa v tom nešprtám, ale zároveň tam viem odčítať nejaké také veci, ktoré viem odčítať vďaka tomu, že som to študovala. Takže áno, ako v tomto je to pre mňa veľmi, veľmi pozitívne, že som sa na túto nakoniec, že som teda nešla na tú výtvarnickú školu, kde by som teraz podpriemerne sa trápila s nejakými plátnami.